Na čo sa môžu diváci v tretej sérii tešiť v seriáli Za sklom? No, myslím si, že určite na veľa, veľa zaujímavej akcie, ktorá bude možno trošku odlišná od predchádzajúcich sérií. Možno to nebude až natoľko akčné, ale to nebude to, že to nebude zaujímavé. Akože je to možno už asi najviac verné realite a čo sa stáva ako na Slovensku, alebo vlastne akože najviac inšpirované mnohými reálnymi udalosťami, ktoré tu boli. Uh-huh. Aj teraz sa momentálne nachádzame v prezidentskom apartmáne, tak ešte aké zaujímavé lokácie môžu diváci vidieť? No, myslím si, že bude tam strašne veľa toho. Bude tam skládka odpadu, budú tam vlastne veľmi luxusné vily, budú tam byty rôznych politikov, mafiánov. Tento seriál je zaujímavý aj tým, že viacerí režiséri sa na tom podieľajú, tak a podľa čoho si vlastne vy určujete, že tento deň idem natáčať ja, alebo ako to funguje, diváci to vlastne nevedia? No, je to veľmi pragmatické, je to presne, že kto kedy môže. Akože, každý máme aj iné projekty popri tom, takže vlastne celý plán bol rozdelený podľa toho, že kto kedy vlastne, či je niekto na Ukrajine, alebo niekto je v Prahe, alebo na dovolenke, tak podľa toho sa vlastne akože rozdelili tie natáčacie dni a podľa toho tak aj vyšlo, že vlastne kto má ktorú časť podľa počtu natáčacích dní alebo obrazov, ktoré natočil. Nie je to tak, že ja rád točím interiéry, ja rád exteriéry. Jo, keď by to takto bolo, ale tak by sme sa asi pohádali na nejakých týchto akože obrazov, že ja musím točiť toto, alebo všetci by sme radi točili ako akcie a povedzme menej kriminálky, ktorá sa odohráva ako keby v jednom priestore, ale žiaľ vyšlo to nejakým spôsobom a ja som rád za každý reálny priestor, ktorý nejakým spôsobom môžem aj dotvoriť, alebo ktorý vlastne nám ponúka nové možnosti ako niečo, čo máme stále štandardné.